Najprovokatívnejšie hudobné dielo 20. storočia vlastne neobsahuje ani jednu jedinú notu. Hej, ani jednu. Nikto v ňom nespieva, nikto v ňom nehrá na žiadny nástroj. A napriek tomu, a toto je na tomto šialené, keď malo svoju svetovú premiéru, donútilo ľudí v publiku zúriť. Úplne penili. Hej, proste šepkali si nadávky a cítili sa absolútne podvedení. Dnes sa v našom hĺbkovom rozbore pozrieme na muža, ktorý tento celý rozruch spôsobil. Na Johna Cagea. Presne tak. A hneď na úvod musím povedať, že nejde len o nejakú excentrickú príhodu z dejín umenia. Dnes sa ponoríme do momentu, kedy sa vlastne zrútila samotná definícia toho, čo je zvuk a čo je ticho. A hlavne to, kto má vôbec právo rozhodovať o tom, čo budeme počúvať. Na túto dnešnú analýzu sme si pripravili skutočne výnimočné texty z oblasti zvukového umenia a filozofie. Sú dosť hutné. Sú. Budeme vychádzať napríklad z analýz francúzskeho teoretika Jacquesa Attaliho. Ten sa venuje tej politickej ekonómii hudby. Jasné. Potom tam máme historické kontexty od Douglasa Kahna, filozofické úvahy od Seta Kima Cohena a v neposlednom rade aj veľmi dôležitú kritiku od badateľky Tali Rogers. Tu jej knihu Pink Noises. Presne tu. Tieto práce nám vlastne Johna Cagea neukazujú len ako len nejakého hudobného provokátora. Hej, ako si veľa ľudí myslí. Presne, ale ukazujú ho ako človeka, ktorý odhalil, že naša predstava o tichu je úplná ilúzia. A to má obrovské dôsledky. Takže našou misiou dnes je zistiť, prečo ticho v skutočnosti neexistuje a ako tento zdanlivo jednoduchý fakt dokázal úplne prepísať rozloženie moci v hudbe. Lebo ono to naozaj mení všetko. Mení. Pretože ak pochopíme to, na čo prišiel Cage, tak to vlastne zmení spôsob, akým vnímame každý jeden bežný moment nášho dňa. Či už je to cesta autobusom, alebo len takéto sedenie v prázdnej kancelárii. No a celý tento príbeh sa začína jedným fakt obrovským šokom. Písal sa rok 1951 a sme na Harvardovej univerzite. Hej, toto je kľúčový moment. John Cage vtedy vstupuje do tzv. Anechoickej komory. Akože pre kontext, anechoická komora to bolo v tej dobe úplne inžinierské dielo. Doslova vrchol vedy. Je to taká miestnosť, ktorej steny sú obložené špeciálnymi klínmi zo sklených vlákien a tie sú navrhnuté tak, aby pohltili absolútne všetky zvukové vlny. Čiže vnútri neexistuje žiadna ozvena. Vôbec nič. Presne. Ak má niekde vo vesmíre existovať dokonalé, akože nefalšované ticho, takéto akustické prázdno, tak by to malo byť práve tam. Logicky. Cage tam vchádza, sadne si a čaká na tú dokonalú ničotu. No a to, čo zažije, mu úplne prevráti svet na ruby. Lebo on namiesto toho očakávaného vátua, v ktorom by si mohol, nejako prečistiť mysel, zistil, že zmyslová deprivácia odhalila niečo úplne iné. Čo presne tam počul, lebo toto bolo pre mňa fakt fascinujúce, keď som to čítala? Po chvíli v tej dokonale izolovanej miestnosti začal veľmi zreteľne vnímať dva zvuky. Jeden bol taký veľmi vysoký, takmer ako nejaké nepretržité pískanie, a druhý bol hlboký, taký pulzujúci a rytmický. Čiže žiadne ticho. Vôbec. Keď vyšiel von, tak bol z toho zmetený. Pýtal sa inžiniera, ktorý to mal na starosti, či majú v komore nejakú poruchu. A ten mu dal odpoveď, ktorá vlastne definovala celý zvyšok jeho kariéry. Wow. Ten vysoký zvuk, to bola jeho vlastná nervová sústava. To je šialené. Prúd elektrických impulzov v jeho vlastnom tele. A ten hlboký zvuk, ten pulzujúci, to bol jeho krvný obeh. Srdce pumpujúce krv cez žily. Počkaj, čiže on vlastne počul sám seba zvnútra. Presne tak. V tom momente si uvedomil jednu fascinujúcu a pre niekoho možno aj trochu desivú vec. Kým žijeme, tak absolútne ticho je jednoducho biologicky nemožné. To je naozaj neuveriteľná predstava. Akože mne to úplne pripomína taký ten rovnaký mechanizmus, ako keď sa človek zavrie do dokonale tmavej miestnosti. Hej, ten vizuálny experiment. Presne. V priestore, kde proste nie je prítomný ani jeden jediný fotón svetla. Očakávame, že uvidíme čistú čiernu tmu. No namiesto toho naše vlastné oči a mozog začnú z toho nedostatku stimulov, proste začnú produkovať vnútorné svetelné záblesky. Také zrnité textúry, možno farebné škvrny. Jasné, lebo organizmus jednoducho funguje ďalej. Hej, on stále generuje nejaký svoj vlastný šum, čiže ticho z tohto pohľadu vôbec nie je nejaká objektívna fyzikálna realita. Nie je to fyzika. Je to skôr psychologický konštrukt, proste nálepka, ktorú dávame zvukom, ktoré sme sa rozhodli, ignorovať. Presne.
A čo je tu fascinujúce, je, že toto zistenie ho dotlačilo k jeho najslavnejšiemu vyhláseniu. Ktoré to bolo? Nechať zvuky byť samými sebou. Aha. Lebo musíme si uvedomiť, ako vtedy a vlastne aj dnes ľudia bežne pristupujú k hudbe. Hudba sa berie ako niečo, čo človek aktívne vytvorí, zorganizuje a tak nejako oddelí od okolitého sveta. Je to zvuk skrotený zámerom. Hej, krásne povedané. A ticho má byť potom len ten prázdny priestor, ktorý slúži ako pozadie pre tieto skrotené noty. Lenže Cage pochopil, že ak je ticho v skutočnosti plné zvukov, tak neexistuje žiadne prázdne pozadie? presne všetko je materiál. Hranica medzi tým, čo nazývame hudbou a tým, čo nazývame, povedzme, hlukom z ulice, neexistuje nikde vo fyzike zvukových vln. Existuje výlučne v našej pozornosti. Záleží len na tom, čomu sa rozhodneme načúvať. Dobre, poďme si to rozobrať na drobné, lebo ak sa na to pozrieme tak prísne logicky, tak ak si uvedomíme, že tzv. Ticho je len iný druh zvuku, tak ďalším krokom je predsa pokus zobrať túto realitu a konfrontovať s ňou samotné publikum, nie? Logicky, hej. Vziať tie zvuky, ktoré bežne filtrujeme a postaviť ich proste na piedestál, tam kam patrí Beethoven alebo Bach. A to nás privádza k tomu letnému večeru v roku 1952, k tomu spomínanému najprovokatívnejšiemu dielu. 4 minúty a 33 sekundy. Tu sa tá harvardská teória mení na priamu prax. A zdroje, ktoré máme k dispozícii, opisujú tú svetovú premiéru veľmi detailne, lebo tam bolo kľúčové samotné prostredie. Nerávalo sa to v Novalej Samalej však? Práve že vôbec. Nebola to žiadna sterilná taká tá hermeticky uzavretá koncertná sála niekde v centre metropole. Išlo o Maverick Concert Hall, čo bola taká polootvorená drevená stavba. V podstate dá sa to predstaviť ako taká elegantnejšia stodola obklopená lesom nedaleko Woodstocku. Wow, čiže úplne v prírode. Hej, a publikom boli milovníci klasickej a vtedajšej súčasnej hudby, ľudia zvyknutí na určité dekorum. Jasne, posadili sa, vypli a čakali výkon. Presne. A na pódium prichádza známy a veľmi uznávaný klavirista David Tudor. Sadne si za klavír, s plnou vážnosťou otvorí veko klaviatúry, čím vlastne naznačí začiatok prvej vety. A potom sa nestane vôbec nič. Nič. Proste tam sedí, nepohne prstom. A po nejakom čase, pričom sa riadi presne stopkami, zatvorí veko, v zápätí ho znovu otvorí na znak druhej vety a opäť len sedí. Akože musí to byť hrozný tlak na toho interpreta. Hej, a takto to trvá presne 4,5 minúty. Počas celej tej doby ten nástroj nevydá ani jeden jediný úmyselný zvuk. Lenže, a toto je to podstatné, ten priestor nebol ani zďaleka tichý. Z historických záznamov jasne vieme, že počas tej prvej vety bolo zreteľne počuť šumenie vetra v okolitých stromoch. Potom počas druhej vety začali na tú drevenú strechu budovy dopadať kvapky dážďa. A počas tretej vety? Počas tretej vety sa primárnym zvukom stalo samotné publikum. Jasné. Ľudia začali byť nesmierne nepokojní, mrvili sa na stoličkách, začali si nahlas šepkať, vzdychať. A asi aj kričať. No, nakoniec otvorene vyjadrovali svoje rozhorčenie a pohoršenie nad tým, že si z nich niekto robí bláznov. Dobre, ale tu sa musím na chvíľu zastaviť a tuto začína byť skutočne zaujímavé, lebo keď to takto počúvame, tak človek fakt musí úprimne pochybovať. Ako to myslíš? No, kde je tam ten sľubovaný génius? Keby sme si my dvaja teraz išli proste sadnúť von na lavičku do parku a 5 minút by sme tam len mlčky sedeli, pozerali pred seba a počúvali hoľby a okolo idúce auta, v čom by to bolo iné? Chápem, kam ty mieríš. Lebo mne to znie úprimne len ako veľmi dobrý PR trik. Proste taká arogantná provokácia nejakej umeleckej elity, ktorá sa snaží predať čistú ničotu zabalenú v pozlátke filozofie. Hej. Prečo je jedno z toho svetové majsterské dielo a to druhé je len proste bežné nudné popoludne na lavičke? Toto je úplne legitímna skepsa. A presne túto otázku veľmi podrobne vo svojich textoch rozoberajú Seth Kim Cohen a aj David Tube. A k čomu dospeli? Odpoveď neleží v tom samotnom zvuku dažďa alebo tých holubov. Odpoveď leží v tom kontexte, v takzvanom rámci. Rámci. Kim Cohen napríklad vysvetľuje, že Cage týmto gestom udelil hudbe úplne novú lokalitu. Predstavme si ten proces. Keď ide niekto do koncertnej sály, kúpi si lístok, sadne si do radu, prestane rozprávať a upriami ten svoj pohľad na osvetlené pódium. Hej, človek sa pripraví. Tým vytvára obrovský psychologický rámec, pripravuje sa na to, že ide prijať nejaké umenie. Tento rámec funguje vlastne ako taká akustická lupa. Čiže sme nastavení všetko počúvať 100-krát pozornejšie. Presne tak. A tým, že Tudor na tom pódium neurobil nič,
tá lúpa predsa nezmizla. Ona zostala zapnutá. Áno, zostala namierená, ale presmerovala sa na publikum a na prostredie. Cage im v podstate nepovedal, počúvajte nič. On im povedal, počúvajte všetko to, čo sa deje práve teraz okolo vás. Ale počúvajte to presne s takou úctou a plnou pozornosťou, s akou by ste počúvali symfóniu. Aha, chápem. Irrepentvort Park zostane len obyčajným parkom, až kým si my sami nedáme ten mentálny rámec, že ho ideme aktívne vnímať ako zmysluplné usporiadanie zvukov. Zodpovednosť za to, či niečo je alebo nie je hudba, sa týmto dielom presunula z pódia priamo do ucha a do mysli poslucháča. Čiže on vlastne úplne rezignoval na tú pozíciu autora. Akože tvorca toho obsahu. A stal sa len nejakým kurátorom priestoru a času. Dá sa tak povedať. A toto presunutie zodpovednosti, to odovzdanie kontroly z jeho rúk priamo do rúk poslucháča, to nás predsa dostáva do oveľa hlbších vôd, než je len nejaká proste estetická debata. Určite. Lebo keď sa nad tým zamyslíme, je to hlboko politický akt. Spochybňuje to samotné jadro toho, ako v našej spoločnosti funguje autorita. A ak si to spojíme so širšími súvislostiami v našich zdrojoch, tak s týmto veľmi úzko súvisí teória Jacquesa Attaliho. Ten francúzsky teoretik. On totiž tvrdí, že organizácia zvuku v spoločnosti nie je len nejakým zrkadlom aktuálneho politického systému, ale často ho dokonca predpovedá. Čiže umenie je vždy o krok vpred. Presne. Každý hudobný štýl v sebe podľa neho kóduje určitú sociálnu štruktúru. Čiže ak by sme na to chceli aplikovať nejakú metaforu, tak taký klasický orchester 19. storočia je v podstate dokonalou ukážkou takej tej prísnej industriálnej hierarchie. Hej. Takmer ako tá továreň Henryho Forda v časoch začiatkov pásovej výroby. Máme tam absolútne nekompromisnú vertikálu moci. Ako si to myšlieme v tej hudbe? No, na samom vrchu je mŕtvý génius, skladateľ. To je ten generálny riaditeľ, ktorý presne nalinajkoval plán a nadiktoval, čo sa má stať v každej jednej sekunde tej skladby. Jasné. Po ním je dirigent, čiže taký nejaký manažer prevádzky, ktorý priamo na mieste dozerá na to, aby sa ten plán plnil bez odchýliok. Bez chýb. Potom sú tu radoví hudobníci. Tí fungujú ako tí robotníci pri bežiacom páse. Od nich sa predsa nežiada, aby si tam vymýšľali vlastné noty. Ich jedinou úlohou je mechanicky a bezchybne vykonať príkaz zhora. Hej, hrať, čo je napísané. No a úplne na konci je publikum, čiže my, spotrebitelia, ktorí musia poslušne sedieť po tme, v tichosti a pasívne tento hotový produkt konzumovať. Je to prísne jednosmerný tok kontroly. Toto je úplne výborné prirovnanie, lebo presne túto fordovskú továreň na zvuk sa Cage rozhodol zrovnať so zemou. Úplne ju zbúrať? Tým, že otvoril koncertnú salu hluku ulice a náhodným zvukom, tak vlastne zbavil skladateľa tohto diktátorského postavenia. Zrazu už predsa nikto zhora nediktuje, aký má byť výsledok. Interpreti tam len sedia. Stávajú sa skôr iniciátormi toho procesu. A publikum sa mení zo spotrebiteľa na spolutvorcu významu. A podľa Attaliho je práve toto prejav ultimátnej demokratizácie umenia. Wow. Je to akt, ktorý narúša tie zabehnuté kapitalistické a autoritárske kódy kontroly nad našim časom. Vypočuť si náhodný hluk vlastne znamená odmietnúť ten usporiadaný systém. Ale počkajme chvíľu, lebo toto znie fantasticky a strašne oslobodzujúco, no predsa tu musí byť aj nejaká, odvrátená strana mince. Akože? Lebo mne to príde vlastne trochu ako paradox. Cage tu v podstate hovorí, zrušme ego, vymažme osobnosť autora. Proste rozpustíme sa v prostredí, ale čie ego si vôbec môžeme dovoliť len tak zrušiť? Aha, už viem, kam mieriš. A zdroje, s ktorými dnes pracujeme, tento paradox rozhodne neignorujú. My sa tu musíme oprieť o veľmi dôležitú analýzu od badateľky Tari Rogers z jej knihy Pink Noises. Hej, to je tá kritika. Presne. Jej text predstavuje priamu výzvu voči tejto romantizovanej predstave o rozpustení ega. Rogersova totiž vysvetľuje, že túžba vzdávať sa svojej identity a vymazať svoju stopu z umeleckého diela to prichádza z pozície nesmierneho vplyvu. A privilégia. Áno. Ak niekto patrí k dominantnej skupine, ak vás spoločnosť vždy pozorne počúvala, potom môže byť fascinujúce a oslobodzujúce na chvíľu tak nejako zmiznúť. Jasné, lebo viete, že sa môžete kedykoľvek vrátiť. Hej, ale pre marginalizované skupiny a je jedno, či sú to etnické menšiny, ženy v histórii hudby alebo proste rôzne iné znevýhodnené komunity,
tak tam bola situácia diametrálne odlišná. Oni predsa neboli v centre pozornosti. Títo ľudia si museli každý jeden kúsok svojho hlasu v spoločnosti tvrdo a často veľmi bolestivo vybojovať. Ak ste boli celý život systémovo umlčavaní a konečne získate možnosť prehovoriť. Tak posledná vec, ktorú asi chcete počuť, je, aby ste boli ticho. Presne. Posledná vec, po ktorej túžite, je nasledovať radu nejakého bieleho amerického skladateľa, aby ste to svoje pracne nadobudnuté ego opäť vymazali a odovzdali sa šumeniu vetra. Chápem. Pre nich je budovanie tej vlastnej zreteľnej identity v tvorbe nástrojom prežitia. Nie je to nejaká záťaž, ktorej sa treba zbavovať. Čiže pred sebou tu najmä vlastne dva úplne rovnocenné, no dosť protichodné pohľady, ktoré tie zdroje analyzujú. Áno, treba ich vnímať obe. Pri jedných je Cageovo ticho úplným narušením tej diktatúry starého systému, no iní naopak upozorňujú, že proste zbaviť sa svojho hlasu je luxus, ktorý si fakt nemôže dovoliť každý. My ako analytici zostávame v neutrálnej rovine. Ale je zrejmé, že akékoľvek zaobchádzanie so zvukom je vždy do veľkej miery politické. Neexistuje neutrálny zvuk. Rozhoduje o tom vlastne to, kto dostane ten priestoj a kto je naopak odsunutý niekam do pozadia. Znamená to potom, že to, čo vnímame napríklad ako hluk z ulice, je vnímané rušivo len preto, že to nezapadá do nejakých, takých tých uhladených kapitalistických kódov toho, čo považujeme za užitočné. Presne k tomuto sa dostávame v tej prelomovej úvahe od Douglasu Kahana, pretože on hovorí, že akútny problém nenastáva len vtedy, keď systém označí naše prirodzené prostredie za hluk. Kedy ešte? Úplne iný extrém nastáva vtedy, keď samotný systém začne využívať inak veľmi peknú hudbu ako nástroj na manipuláciu. Vtedy sa z nej stane ten najhorší všade prítomný hluk zo všetkých. Aha. A toto bol kontext pre zrejme ten najkurióznejší a najodvážnejší útok na korporátny svet, o aký sa Cage vôbec pokusil. Len sa musíme vrátiť o pár rokov späť. Pred ten rok 1952. Konkrétne sme v roku 1948. Áno, rozprávame sa o tom projekte, ktorý dostal meno Silent Prayer, čiže v preklade Tichá modlitba. Hej, presne tak. Lebo po vojne v Americe začala masívne rásť spoločnosť s názvom Muzak. A my si to asi dnes už nevieme úplne živo predstaviť, ale vtedy išlo o fenomén tzv. Konzervovanej hudby. Čo to znamenalo v praxi? Predstavme si obrovské centrály, z ktorých sa cez nejaké potrubia a telefónne káble vysielala do tisícok budov taká tá inštrumentálna, bezstarostná orchestrálna hudba. Hej, taká tá typická hudba do výťahu. Áno, presne. Hrala vo výťahoch, v halách, v čakárniach, ale to dôležité je, že predovšetkým hrala v továrniach a vo veľkých kanceláriách. A to malo svoj jasný účel. Malo. Nebolo to určené na to, aby si zamestnanec, čo stojí kdesi pri stroji, zrazu povedal: "Ó, aká krásna melódia, ideme si ju užiť." Je jediným prísne prepočítaným cieľom bolo podvedome stimulovať tých ľudí k väčšej efektivite. Mala maskovať húkot strojov, znižovať pocit únavy a hlavne brániť im v tom, aby sa nejako rozptylovali komunikáciou medzi sebou. Proste to bola čistá zvuková anestézia. A keď si túto novú formu v podstate akustického útlaku veľmi dobre uvedomoval, on v tom videl obrovskú hrozbu pre ľudskú vnímavosť. Pretože to ľudí umrtvovalo. Hej. A tak prišiel s plánom, ktorý dnes znie možno takmer ako nejaký dadaistický vštip, ale on to myslel úplne vážne. Čo plánoval urobiť? Plánoval navrhnúť pre túto korporáciu Music úplne novú skladbu. Mala trvať približne tak 3 až 4,5 minúty, čo bola štandardná dĺžka jedného toho cyklu ich konzervovanej hudby. Lenže tá skladba nemala obsahovať absolútne nič. Chcel im doslova predať neprerušené, dokonale nahraté ticho. To je neskutočné. Jeho cieľom bolo prinútiť túto obrovskú komerčnú mašinériu, aby do celej tej svojej distribučnej siete vo fabrikách a budovách vtesnila prestávku od svojho vlastného produktu. Akože z hľadiska subverzie je toto absolútne geniálny plán. To je presne taká situácia, dá sa to predstaviť tak, ako keby si dnes nejaký excentrický miliardár kúpil vôbec ten najdražší reklamný priestor na planéte. Napríklad Super Bowl? Presne. 3 minúty napríklad počas prestávky finále nejakého obrovského svetového šampionátu. Stovky miliónov ľudí sedia doma na gauči, jedia, rozprávajú sa. Čakajú tie blikajúce svetlá a hlasné upútavky. Áno, ohlušujúcu hudbu a vtipné slogany. A zrazu by sa zvuk úplne vypol a na obrazovke by zostala len súvislá čierna tma na celé dlhé 3 minúty. To by bol riadny šok. Bol,
Lebo po takom tom prvotnom zmetku, keď by všetci doma skontrolovali, či sa im nepokazil príjimač, by tá náhla absencia podnitov mala veľmi zaujímavý efekt. Tí ľudia by sa ocitli v tej akustickej realite vlastnej obývačky. Začuli by proste tipkanie hodín, možno húčanie chladničky, alebo aj nejaké to trápne ticho medzi priateľmi, ak viazla konverzácia. Presne o toto išlo. Douglas Gunn vo svojom rozbore tento konkrétny projekt, ten Silent Prayer, nazýva aktom znižovania hluku. Znižovania hluku? Znie to trochu ironicky, hej, keďže Cage miloval ten hluk z ulice. Ale v tomto kontexte bola práve tá manipulujúca hudba Musaku tým skutočným mentálnym hlukom. Lebo ich otupovala. Jasné. Kahn a rovnako aj Kim Cohen zhodne upozorňujú, že cieľom tohto projektu nebolo len dožičiť unaveným robotníkom pár minút pokoja. Cieľom bolo tvrdé precitnutie. Prebrať ich z tej pasívnej letargie. Vrátiť ich späť do reality? Vrátiť ich do fyzickej reality ich pracovného prostredia. Aby si uvedomili, kde skutočne sú a čo vlastne robia. Kahn to dokonca považuje za jeden z prvých historických návrhov integrovať to, čo mu dnes hovoríme sound art, priamo do srdca globálnej komerčnej distribúcie. Lenže predpokladám, že Muzak tento návrh odmietol. Pochopiteľne. Pre korporáciu nedávalo zmysel platiť za niečo, čo negovalo jej hlavný produkt a podkopávalo produktivitu robotníkov. Hej, logické. Ale tá myšlienka predsa prežila a nejako zmutovala do neskorších form jeho tvorby. Lenže tu vlastne narážame na jeden celkom logický zádrhel. Aký? No, celou dobu sa tu bavíme o tom, ako sa Cage snažil zmazať tie svoje rozhodnutia, ako na seba nechcel viazať autoritu, ako oslavoval ticho a podobne. Ale on bol predsa formálne stále skladateľ a reálne produkoval aj ďalšie normálne hudobné diela so zvukmi. To je pravda? Písal noty? Ak teda odmietal ten princíp, v ktorom si autor len tak povie, táto nota sa mi páči, túto emóciu tu chcem, tak ju sem dám, ako potom pre Boha vyzeral jeho proces? Dobre, chcem napísať skladbu, ale nechcem sa pritom riadiť vlastným vkusom. Ako sa konkrétne zbavím tej zodpovednosti pri tvorení notovej osnovy? Výborná otázka. Tu Cage našiel zásadnú inšpiráciu vo východnej filozofii, konkrétne v zen buddhizme a v starovekých systémoch. Musel totiž vyvinúť mechanizmus, ktorý by ho odstrihol od jeho vlastných návykov, od jeho vkusu a emócií. Ako to spravil? Začal používať to, čo on sám nazval náhodné operácie. Jeho najfascinujúcim nástrojom sa vlastne stala staroveká čínska kniha veštieb, známa ako I Ching, alebo aj kniha premien. Počkaj, on si veštil nóty? No, nefungovalo to tak, že by si tú knihu len nejako náhodne otvoril, zapichol prst a niečo si z nej vzal. On si postavil veľmi prísny, až taký matematický systém. Predstavme si to ako obrovské a komplikované matice. Takú širokú sieť možností. V jednej skupine tabuliek mal vypísané doslova stovky rôznych tónov a akordov. V druhej skupine mal zasa zoznamy dĺžok trvania tých jednotlivých nôt. A v tretej? V tretej mal dynamiku, teda to, či sa daná nota má zahrať silno, agresívne alebo naopak veľmi potichu. Dobre, ale ako medzi týmito obrovskými zoznamami možností vyberal, keď nechcel použiť svoj vkus? Tu prichádza na rad ten I Ching. Používal rituál, ktorý znamenal opakované hádzanie trojice dincí. A podľa toho, ako tie mince padli, mu vyšiel určitý číselný hexagram, čo je vlastne konkrétna hodnota od 1 do 64. Aha. Tento výsledok mu potom slúžil doslova ako taká navigačná súradnica v tých jeho tabulkách. Čiže hodil mincami a kniha mu ukázala napríklad na položku číslo 14. Hej, pozrel sa do matice a videl, že číslo 14 v tomto konkrétnom prípade znamená, dajme tomu, tón G krížic. Dobre. Potom hodil znova pre dynamiku. Vyšlo mu, že sa to má hrať veľmi agresívne. Hodil znova pre dĺžku a vyšlo, že to má trvať 2 sekundy. Wow, a on to vôbec nejako neupravoval, keď mu vyšiel nejaký nezmysel? Vôbec. On sa vôbec nepýtal, či sa tento zvuk hodí k tomu predchádzajúcemu, neriešil absolútne žiadnu hudobnú harmóniu alebo emóciu, jednoducho poslušne zaznamenal do nôt to, čo mu ten systém vygeneroval. To je neuveriteľné. Vytvoril tým neuveriteľne zložitú hudbu. Takým príkladom je kompozícia Music of Changes. Ale pointa je, že on sám v nej neurobil ani jedno jediné estetické rozhodnutie. Akože to je šialená miera sebaovládania. Odovzdať stovky hodín práce pri písaní nôt len čisto matematickej pravdepodobnosti a minciam? Je.
Ale ja tu čítam v našich materiáloch, že to zďaleka nebol ten jediný nástroj náhody, ktorý využíval. Keď napríklad pracoval na orkestrálnom diele s názvom Atlas Eclipticalis, tak sa obrátil doslova smerom k oblohe. Ku hviezdám. Áno. Vzal detálne astronomické mapy súhvezdí, potom cez ne položil transparentný papier, na ktorom bola nakreslená proste prázdna notová osnova. A kdekoľvek na tej mape ležala hviezda, tam proste zakreslil notu. Fascinujúci prístup. A to nie je všetko. Čím bola tá hviezda na oblohe jasnejšia, tým hlasnejší tón sa mal zahrať. A akékoľvek zoskupenia hviezd zasa určovali zhluky akordov. Tieto postupy vlastne krásne zhrnul jeden z analytikov v našich zdrojoch. On tam popísal, že Cage sa svojím prístupom posunul od, ako to nazval, od paradigmy robenia rozhodnutí k paradigme kladenia otázok. To dáva zmysel. Tradičný skladateľ predsa prichádza k stolu s vopred jasným úmyslom. Povie si, mám pocit smutku a chcem, aby publikum plakalo. Takže logicky použijem molovú tóninu a pomalé tempo. Lebo poznáte pravidlá. Jasné. Naproti tomu si Cage sadá k stolu s úplne inou otázkou. On sa pýta, aké pravidlá určím tomuto procesu a čo mi náhoda vygeneruje. A nešlo mu len o vytvorenie nejakej, chaotickej zlátaniny len tak pre efekt. A o čomu išlo? Jeho snahou bolo napodobniť prírodu. Ale pozor, nie v tom zmysle, ako príroda znie. Nesnažil sa o takú tú lacnú zvukovú imitáciu prúdu rieky alebo spevu vtákov. Aha, on sa ju nesnažil nahrať. Presne tak. Snažil sa napodobniť prírodu v spôsobe jej fungovania. Príroda predsa jednoducho tvorí. Nepýta sa, či ten strom rastie esteticky správne podľa nejakých pravidiel zlatej proporcie. Jasné, les proste rastie. A už vôbec nepozná nejaké ego. Je to organický proces neustálych zmien, náhod a podmienok. A on chcel, aby jeho hudba fungovala na presne tých istých základoch. Čo samozrejme stiera úplne všetky línie. No hej, lebo to vyvoláva tú dôležitú otázku, kto je potom vlastne autorom skladby vytvorenej z astronomickej mapy. Ten človek, čo drží pero, alebo je ním samotný vesmír? To je presne ono. Takže čo to všetko vlastne znamená? Ak všetky tieto zistenia a objavy z dneška spojíme dohromady, tak nám zostáva len proste fascinujúci portrét paradoxu. Máme tu človeka, ktorý je bez pochyby jedným z najslavnejších, najdiskutovanejších a najštudovanejších teoretikov zvuku celej nedávnej histórie a on venoval celú svoju obrovskú kariéru tomu, aby dokázal splynúť s pozadím. Hej. Snažil sa úplne potlačiť ten svoj vlastný vplyv, ustúpiť do úzadia a stíšiť svoj osobný hlas a to všetko len preto, aby sme my, publikum a my, bežní ľudia, konečne dostali priestor a začali reálne počuť skutočný svet okolo nás. Lebo ten odkaz Johna Cagea fakt nespočíva v tom, že by nám priniesol nejakú novú lákavú hudobnú formu, ktorú si budeme všetci ráno pospievať. On nám navrhol úplne odlišný režim existencie vo svete, ktorý je dnes obrovsky plný stimulov. A tu sa dostávame asi k tomu úplne najdôležitejšiemu záveru našej dnešnej analýzy. Lebo tým hlavným ponaučením vôbec nie je to, že musíme mať rade ticho. Nie. Naopak, Cage nás naučil, že ticho jednoducho neexistuje. To, čo my nazývame tichom, je v skutočnosti plnosť. Plnosť všetkého. Je to obrovská, nekonečne komplexná paleta proste všetkých možných zvukov, vibrácií a ruchov, ktoré sa okolo nás dejú v každej jednej sekunde. Ale náš mozog sa z obyčajnej lenivosti a nejakého zvyku naučil ignorovať ich. A v momente, keď sa vzdáme tej síce upokojujúcej, no strašne pasívnej predstavy, že hudba a umenie sú tu len na to, aby nás poslušne bavili a udržiavali niekde v komforte. Keď si uvedomíme tú zodpovednosť? Áno. Keď si uvedomíme, že organizácia hluku priamo odráža fungovanie moci v spoločnosti, tak sa nám vlastne do rúk odovzdáva nesmierna zodpovednosť. My sami predsa rozhodujeme o tom, aký rámec si na ten svet nasadíme. Presne tak. A v dnešnej ére takého toho bezprecedentného masívneho preťaženia informáciami a digitálnym hlukom je tá schopnosť vedome usmerniť vlastnú pozornosť tou asi najväčšou superschopnosťou, akú vôbec môžeme mať. S tým sa fakt nedá inak len súhlasiť, lebo znamená to prechod z tej zraniteľnej pozície pasívneho konzumenta. Z toho otupeného robotníka vo fabrike? Hej, presne. Z toho robotníka, ktorého chcel ten múzak udržať v poslušnej letargii, prechádzame do pozície vysoko vnímavého kurátora vlastnej zmyslovej reality.
A potom prestáva byť vrskanie podlahy alebo pravidelný rytmus nejakého kvapkajúceho vodovodu len obyčajnou otravou. Hej? Môže sa to stať legitímnym, úplne komplexným estetickým zážitkom. Všetko to závisí len a len od miery pozornosti, ktorú tomu dokážeme v danom momente veňovať. Než však tieto texty definitívne odložíme, chcem všetkých zanechať ešte s jednou myšlienkou. Myšlienkou, ktorá síce v týchto prísne hudobných teóriách priamo nezaznieva, no ona logicky vyplýva zo všetkého, o čom sme tu dnes tak dlho diskutovali. Sem s ňou. Ak sa totiž vďaka objavu v tej anechoickej komore dokážeme postaviť k náhodnému fyzickému hluku, ako k nejakej fascinujúcej symfónii a zbaviť sa klamu o existencii prázdneho priestoru, mali by sme túto istú optiku otočiť sami na seba, na naše bezprostredné okolie. Akože na iných ľudí. Áno, mali by sme sa naozaj vážne opýtať. Existuje v našom bežnom živote, proste na našich pracoviskách alebo v našich komunitách, aj niečo ako sociálne ticho? Aha, toto je silná myšlienka. Ak je to domnelé akustické ticho v miestnosti, reálne tvorené len zvukom nášho vlastného dovtedy ignorovaného krvného obehu, aké ľudské hlasy, aké sociálne vrstvy, alebo proste aké zjavné nespravodlivosti vo svojom tesnom okolí sme sa naučili podvedome filtrovať a stišovať. To je veľmi dôležitá otázka. Filtrujeme ich rovnako dokonale a mechanicky, ako náš unavený mozog filtruje neustále húčanie klimatizácie niekde nad našimi hlavami. A možno je naozaj najvyšší čas proste prehodnotiť náš vzťah k vlastnej pozornosti a začať znova naozaj počúvať. Započúvať sa dôkladne do všetkého, čo neustále prebieha priamo pod povrchom nášho bežného vnímania. Dnes to bolo mimoriadne hutné, ale nezabúdajme, že zvuk a priestor sú všade okolo nás. Zamerajme na ne svoju pozornosť. A uvidíme sa pri ďalšej analýze.